Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Toto by mala byť predposledná lekcia v tejto kapitole. Duo nie je vojak. Vojakom. My už vieme, že je prezident. Ty si robotník, ja som šéf. Koncovka Mimarlık çok kolay. Architektúra je veľmi ľahká. Farmár má kone. Farmárové kone existujú. Čivčinin. Čivči to je farmár. Koncovka nin, genitívna koncovka. Konie atlari. Konie at. Konie sú atlar. Privlastňovacia koncovka a existujú. Sen čivčisin. Ty si farmár, ty si sedliak. Som šéf. Ben patronum. Patron patronum. Sedliak pije studený čaj. Čivči. Souk. Čaj. Ičer. Si čašníkom. Sen garson sun. Garson garson sun. Slovo z francúzštiny. Chlapec, ale aj čašník. Architekt a úradník. Mimar ve memur. Podobné slova. Perfektne.